Čaute, zdravím vás pri sledovaní nového vlogu. Nachádzame sa na Sri Lanke, hlavnom meste Colombo. A dneska si ukážeme a zdokumentujeme cestu na vidiek. Prišiel môj známy, ktorého poznáte z niektorých vlogoch, aj so svojou mamou na dovolenku, pred pár hodinami zo Slovenska, konkrétne prileteli z Prahy, lebo odtiaľ mali let. A oni sa nachádzajú asi týmto smerom, ja neviem koľko to je, 40-50 kilometrov. Moja úlohou je teda v dnešnom vlogu sa dostať tam na vidiek za nimi. My už sme si v minulom vlogu ukazovali a hovorili o niečo o tejto pláži. Pozrite, toto mesto Colombo má niekoľko kilometrovú pláž. Na celom svete pláže sú väčšinou najlukratívnejšie pozemky, pretože každý chce byť na pláži. Čím bližšie ste k pláži, tým je to drahšie. Viac tam stoja pozemky, všetko je tam proste drahšie. Len túto Colombo, nechápem prečo, oni to majú úplne inak. Oni na najlukratívnejších pozemkoch postavili kolajnice. A ja už som párkrát videl aj okolo tieto tu vlaky, čo tu premávajú. Nemajú ani dvere, ktoré by sa dali zatvoriť. Bude to taká zážitková jazda. Tuto, hello, tuto človek za mňou sa zastavil, pozrite, a sleduje, že čo robím. Takíto ľudia sú tu. Preto som si povedal, že tento vlak, týmto vlakom by som chcel ísť. No a čo som zistil? Že ten vlak ide dokonca až do miesta, kde býva môj kamarát a celá cesta by mala byť prevažne po pláži, čo je super. Takže si vyskúšame aj tento vlak, aj pôjdeme po pláži, aj prídeme za kamarátom. Kamarát býva v meste, v tomto, ja si nepamätám ten názov, ale ten vlak mi už odišiel, ja idem iným vlakom, ktorý ma dovedie 15 km od jeho dediny, alebo mesta, alebo čo to je. Ten kúsok už doklepneme nejakým tuktukom, alebo taxíkom. No a pozrite, čo sa deje tuto. Stále ma tu tento pán s červenou šotovkou pozoruje. My si ideme kúpiť lístok, o takých 20 minút by mal vlak ísť. You're from Slovakia? Yes. Do you know where is Slovakia? Yeah, I know. It's all Czechoslovakia in Europe. Yeah. Czech Republic. Czech Republic, yeah. Czech and Slovak now, before Czechoslovakia. Yeah. And Czech Republic, now Slovakia. Yes. Have you been to Gandhi? Not yet, I've been only Colombo. Tak sme si pokecali túto s pánom, poradil mi, kde kúpiť lístky, pýtal sa ma, odkiaľ som, nejakým jazykom rozprávam. Pozná Prahu, celkom ho to zaujíma, no. Ide teraz, tuším, z roboty, ak som to správne pochopil. A my si ideme kúpiť lístok. Toto je miestna kasa, Casa Mare. A ja si musím zistiť, ale ako sa volá to mesto. A niekto mi to tu mohol ale otvoriť, čak, či mám zaklopať. Môžem ešte pozrieť tu, či niečo není. OK, tu nie sú žiadna okna. Tu máte nejaké umývadla. Tu je predajňa lístkov. Tam niekto je. Ten, čo mi má predávať lísky, tak práve asi obeduje. A tu je miestny bufet a čakáren. Keďže oni chodia po ľavej strane, tak my by sme mali ísť týmito kolajnicami. Poďme si kúpiť lístok. Táto stanica sa volá ináč Baba La Pitia. Máte to tu napísané. Práve prišiel prvý vlak, ale ten ide opačným smerom. Fúha, on tu ani nestojí. No. Ono to bude asi dosť humáč. Dúfam, že nebude plný ten vlak ako bol tento, lebo to nebude dobré. A tento pán z červenej šiltovke furt za mňou chodí a sa so mňou radiť a tak. Že vraj až o chvíľu otvoria tieto prepášky, mi povedal. Hello, one ticket to Panadura, please. Panadura. Panadura, yeah. One person? Yeah. You pay 60 rupees? 60. Which country? Slovakia. Where? Slovakia. Ah. Czechoslovakia. Europe, Europe. Europe. Yeah. Yeah. Thank you. Can I? Yeah, okay. Thank you. Wow, lístok stál iba 60 rupií. To je strašne lacné. To aj neviem, koľko je. V Indii som zatiaľ doteraz ešte nebol, ale tieto miesta mi trochu pripomínajú Indiu, aspoň z tých videí, čo som pozeral o Indii. Lebo táto stanica vyzerá akože dosť rozbito, no. Pozrite. To sme niekde na dedine, to sme v hlavnom meste, ako no. Je to tu zvláštne, hlavne toto je zvláštne. Takto tu mať hneď vedľa more a vlny. A ísť vlakom po pláži. Veľmi sa na to teším. Dúfam, že nájdeme nejaké dobré miesto v tom vlaku. Ináč oni sú buddhistická krajina. Potom tu majú aj dosť moslimov, ale vidíte, tuto je Ježiš Kristus a Mária, Matka Božia na druhej strane. Vlny tu udierajú. Mňa veľmi zaujíma, ako dlho pôjdeme popri tejto pláži na kolajniciach vlakom. A niekto tu má celkom dobrý výhľad v tejto rozbitej bytovke. Ešte asi 10 minút a vlak bude tu. Inak takto nejak vyzerá lístok, pozerajte. Niekde je tu napísaná moja dedina Panadura. Je dosť tvrdý. Je to ako keby z kartónu.
Taký čudný lístok, no. Inak cesta do Panadury by mala trvať 45 minút. Pozrel som si, koľko to teda stojí. Stojí to 18 eurocentov. 20, tuším, 1 alebo 25 kilometrov od miesta, kde sa nachádzame. A väčšina cesty je pri mori. Tak ja sa veľmi teším. Takmer až do Panadury. Všetko je na pláži. Pôjdeme vlakom po pláži 3 čtvrte hodinu. Zostáva asi 5 minút do príchodu vlaku. A práve nám doráža vlak. Teraz už len získať správne miesto. O, nevyzerá to až tak zle. Čakal som niečo horšie. Ideme do posledného vozňa? Ne, poďme tu niekde ďalej. A tu sa tlačí veľa ľudí, to sa mi neľúbi. Hello, Panadura. Panadura, thank you. Okay. Tak a sme v srilanskom vlaku. Som tu jediný, asi ne Srilančan. Pozrite na tých počet ľudí. Je tu aj veľa školáček, asi idú z Kolomba domov, zo školy. Tento tu vyzerá ako doorkeeper, čo sa stará o dvere. Ale je to turist, ne turista, je to normálny pasažier, len má rád cestu vo dverách. Ideme zatiaľ dosť pomaly a na ďalšej stanici asi zmením vagón, lebo tu sa nemám jak dostať k dverám, aby som vám niečo natočil. Všetky dvere sú doblokované nejakým spôsobom. Ľudia sa tu bijú o tie dvere. Zrejme je to dobrý flek. Tuto človek naskočil s udicou. Na tú udicu. Nechcel sa mi meniť vagón, lebo veľa ľudí nastupovalo. Zistil som, že máme relatívne dobrý flek. Však pozerajte. A opäť jazda po pláži. Čo tu máme, nejaké kamene, ľudí, čo odpočívajú. Tam nejaká tráva. No, tu už tá pláž vyzerá trochu lepšie. Ako tamta, kde som bol predtým, kde som nastupoval. Veľmi veľa študentov. Tí študenti majú biele uniformy. Pozrite. Aj dievčatá, aj chlapci. My pokračujeme v ceste po pláži. Všimol som si, že niekde majú aj také beach cluby medzi Polanicami a morom. Ako keby to chceli predsa len vylepšovať. Tu niečo bolo vidieť, že sa snažia. Tam je súda nejaká beach restaurant. No a ja sa teším na tie pláže a na tú srilanskú prírodu. Môže byť perfektné. Chcel by som tam viac vystrčiť tú kameru, ale tento človek mi to furtká hlavu. A nemám kam dať ten svoj držiak. Máme tu stanicu číslo 3, tak uvidíme, čo sa bude diať teraz. Ja len dúfam, že tieto dvere sú zablokované, lebo keď ich tu niekto chytí kľúčkov a otvorí, to bude prúser, bude musieť utekať aj s tým svojim batohom tu. Aj s týmito babami a všetci sa budeme musieť presúvať. Zatiaľ nenastupuje až tak veľa ľudí, zatiaľ je to v norme. Chalaň asi zabudol vystúpiť, sa tlačí von. Sukňa, chalaň v kriklavo zelenej sukni. No, takže aj malé školáčky majú biele oblečenie. Všetci sú bielom. V Tajsku to máte rozlíšené podľa veku, aj na Filipinách. Každý, ja neviem, 4-5 ročníkov má inú farbu oblečenia a uniformy. A tento dverový mák tu zase stojí pri dverách a šaškuje a nastupuje na poslednú chvíľu. A stojí úplne na kraji, šmykne sa mu noha a je koniec. Začína to tu byť plnšie a plnšie. No? Dúfam, že nebudeme dlho stáť. Práve odchádzame zo stanice číslo 3. Toto vyzerá na takú menšiu osadu. Hneď vedľa stanice. Človek tam sedel na kolajniciach. No takže aj tu majú slany, predsa len. Sri Lanka tiež nepatrí medzi nejaké bohaté krajiny. Nedávno už aj skrachovala. Sri Lanku, možno si spomínate, keď dobili tí občania
ľud prezidentovú vilu, alebo čo to bolo, a kúpali sa v jeho bazéne, prezident musel utiecť. A tento človek má na háku, že ja točím. Proste sa tam oprel a napchal tam hlavu. Nemôžem tam obchať ani kameru. Tu už to celkom dobre vyzerá, tá pláž, nejaký hotel. A hneď, ak som začal točiť, takáto škaredá stavba. Ale to bude asi nejaký hotel zo zadu. Teším sa na tie pláže. To je zase úplne iný druh pláži, s ktorými som sa moc nestretával doteraz. A sme na stanici číslo 4. Babi sa tu furt smejú vedľa mňa, pozrite. Furt sa osmievajú. Tento raz sa nastupuje z ľavej strany. A toto tu vyzerá na ďalší slám medzi vlakovou traťou a plážou. Videl som tu celkom zaujímavé úkazy. Pri kolajniciach proste sedela žena, okolo nej 4 deti, jednej vyberal niečo z vlasov, ležal pod nimi pes. Deti boli okolo tej sediacej ženy. Zaujímavé úkazy. A celkom dobrú lokalitu si myslím, že majú, keďže sú priamo na pláži. Tam v ďalke môžete vidieť pláž, asi tak 20 metrov od nášho vlaku. Tam si sušili prádlo. Wow. No teraz sa mi zdá, že tu chýbajú kolanice na pravej strane. Niektorí ľudia majú dom, pozrite, že končí priamo asi pár centimetrov od vlaku. A od tohto človeka, čo tu furt pomaly už celým telom trčí z vlaku. Že sa nebojí, že ho zachytí nejaký drát alebo niečo. Zabato. To by letel hneď von okamžite. Priamo na pláži. Oni tu nejak podcenili tie pláže. Na celom svete sú to najlukratívnejšie miesta a tuto bývajú tí najchudobnejší ľudia alebo sú tam kolajnice. Tak spomalujeme. Vyzerá to na ďalšiu stanicu? Áno. Na ľavej strane je stanica. Aha, ľudia vystupujú a na pravej je osada. Tu vidíme niekomu do domu. Vidíte tam? Niečo tam svieti. To vyzerá na nejaký automat. A tu máte stoličku. Nejakého človeka, veranda, kde trávi svoj voľný čas a býva v tomto príbytku. Priamo na stanici, dá sa povedať, lebo tu je stanica. My sa posúvame ďalej zo stanice číslo 5. To sú ináč aké tesnotky, že takto ľudia bývajú hneď vedľa vlako. Rovno z kúpeľne alebo z obývačky môže naskočiť na vlak. To som teda ešte nevidel takto na vlastné oči. Je to zážitok, no. 18-centový zážitok. 45-minútový. Aké dobrodružstvo. Maldivy to bol skôr taký odpočinok, raj. Ale táto Sri Lanka bude taktiež raj, ale aj zároveň dobrodružstvo. Bude to občas nejaký humáč, ale väčšinu času by to mala byť krásna príroda a dobrodružstvo. Ako napríklad teraz. Mám tuším na stanici číslo 6. Opäť je to naľavo, sa vystupuje. A mám pocit, že už je to prázdnejšie a prázdnejšie. Ale ja mám záujem o túto stranu, aby som mohol si sadnúť k oknu a natáčať smerom na pláž. Wow, tak tuto dokonca dali cintorín na pláž. Tak to už je hardcore, no. A vedľa cintorínu bývajú zás osadníci. Normálne na pláž dali cintorín. Neviem, či to majú nejak premyslené, že keď prídu väčšie vlny a začne odplavovať nebo štíkov. Či to tak je, má byť alebo nemá. Či to majú nejak ochránené. No a tu sa občas aj bojím dať von ruku z vlaku, lebo naozaj tie domy sú veľmi blízko. A nielen doby, nejaké káble, stromy. Už mám pocit, že osada je na ľavej strane. Zase tie krásne pláže v pozadí. Bušivé more. Práve dostávame do druhej polovice.
dnešnej jazdy vlakom. A už sa trošku začína aj ten obraz meniť toho okolia. Aj tá pláž vyzerala trošku inakšie. Mám pocit, že teraz tu pôjdeme trošku viac do vnútrozemia. Ja pevne dúfam, že sa mi uvoľní nejaké miesto na sedenie s otvoreným oknom, kde budem môcť dať ruku von a natáčať. Pre vás tie najlepšie zábery. Toto je dosť celkom halus, pozerajte. Tu človek nastúpi z jedného vlaku do druhého. Proste preskočí z vlaku do vlaku. Išiel nejaký mocný týpek, odblokoval tam tú moju stranu dverí. Tak už, wow, čo sa nabúralo? Čo sa stalo? Všetci sa nejak zlákli. Odblokoval tú stranu dverí, takže som sa radšej presunul. Nech to tam neblokujem aj ja. Niekto tu furt kričal, asi ja neviem, minútu. A potom som sa pozrel, že čo to je, kto to tu vykrikuje. Dieťa mi tu furt kýva. Chce byť v kamere, tak som vyťahol kameru a na kameru mám malé dievčatka. Všetci tu na mňa teraz pozerajú, je to taká show. Aj, hej. Aj. Stále. No, teraz to bude robiť celú cestu. Ja budem musieť furt kývať. Zas mi mala kývala a teraz vystupujú. Idú domov. Alebo sa ešte posunieme trošku, čo? Tak až teraz rodinka s malými deťmi vystupuje. Bye bye. Stále mi kývajú. Takže to také poloprázdne. Dostal som sa konečne okno, aj keď na nesprávnej strane. Ale chlapi mi zakývali, no. Práve prišiel predavač, ktorý predáva nejaké obrázky buddhistické. A našiel dokonca aj kupca. Asi po minúte, čo tu chodí po našom vagóne. Už mu dostáva tovar, materiál. Predáva okrem obrázkov aj zapalovače. Je to zvláštne, no, takto cestovať hneď vedľa mora. Pozrite na to široké more všade. Ja si musím dávať pozor, aby mi niečo neodpaklilo hlavu. Nejaký okolo idúci vlak. Ešte to pôjde pár kilometrov a potom pôjdeme viac menej do vnútrozemia. Ideme takou pomalšou rýchlosťou, no. Musím povedať, že není ma ani teplo vôbec vo vlaku. Okrem toho, že tu takto fúka vzduch zvonku. Tak máte tu aj takéto ventilátory hore, ktoré sa tu točia na niektorých miestach. Jeden, druhý, tam vzadu je tretí. Na niektorých miestach chýbajú, asi sa pokazili, alebo ich niekto zobral. Ako je to super zážitok takto ísť vo vlaku vedľa mora, niekoľko kilometrov. Toto len tak kdekoľvek na svete nenájdete. Aha, tu niekto sedí na kolajniciach. A inak doteraz nikto nekontroloval lístky, takže som mohol ísť na čierno a ušetriť 18 eurocentov. Ale prečo by som to robil však? Tam niekto pod palmami sedel aj s obsom a pozeral na vlakovú trať. OK, my prichádzame pravdepodobne do ďalšej stanice. Cez ďalšiu osadu. Je to naozaj zážitková jazda. Takto si tu sedieť a pozerať von na more. Pozadí krásna príroda a jak tu ľudia žijú v skromných podmienkach. Na ľavej strane sa objavilo aj nejaké jazero, respektíve zátoka. A teraz ideme po moste. Tie palmy strašne to skrašľujú to prostredie, neviem prečo. Je to možno tým, že tie palmy máme my sugerované, čo ich vlastne nemáme, tie palmy na Slovensku, ako niečo. Sa nám to spája s dovolenkou, s teplom, s morom, s dobrými pocitami. Preto možno tie palmy u nás evokujú dobrú energiu stále. A tu už pozrite, koľko miesta tu zrazu mám. Ale mám pocit, že tu už nebude more napravo, že už pôjdeme viac menej iba po vnútrozemi. No a my prechádzame na ďalšiu stanicu. Panadura, to je moja stanica, kámo. Úplne náhodou, ja som si myslel, že pôjdem ešte 10 minút. A ja vystupujem tu vlastne. Yeah, I live next to Poland, Slovakia. Slovakia? Yeah. Poland is our neighbor. Yeah.
Okay, you show me. Tak takýto človek, on sa k nemu ku mne prihovoril aj vo vlaku a vyzeral tak skromne. Hovoril som mu, že do akého hotela idem, lebo sa pýtal. Povedal som mu, že Mermaid a že vie, kde to je, že to je 8 kilometrov. A že mám tam ísť tuk-tukom a že to je drahé. A že koľko to stojí. A on že 1500 až 2000 srilanských peňazí a že mám ísť autobusom. Že 1500 až 2000, že je drahé. No. A som zvedavý, čo mi ukáže teda. Toto je Panadura. Stanica na Panadure. Asi taký nejaký väčší úzol. Dám mu nejakých oných 500 euro 50, nech má radosť. A pre ňa to je celkom dosť, on to vie oveľa lepšie využiť ako ja tie peniaze. On z tých 500 nakúpi tak lacno, že je pre ňa to bude v podstate ako keby 3000. No. Uvidíme, čo vymyslí. Aj keď ja by som mohol ešte pozrieť do aplikácie, ktorá sa volá PickMe, to je srilanský Uber, PickMe, to si hneď stiahnite, že koľko má bude stať, by ma stal tuk-tuk na ten hotel. On hovorí, že to je 8 km, mne to tá dedina ukazovalo 15 km, ale ten môj známy býva zrejme na začiatku tej dediny. Wow, koľko banánov, kam. Toto sa mi viacej páči ako Colombo. What is this? Later, I have too much with me now. Tak toto je život pred vlakovou stanicou v Panadure. Club Bascadua, same hotel is there. Martin, nice to meet you, Sumi. Pozeral som, že koľko stojí cez PickMe cesta na môj hotel, tak je to 11 km a stojí to 850 alebo 900 srilanských vecí. A on že, prečo nejdem autobusom, poď so mňou autobusom, budeš to mať lacné, no. Tak poďme pozrieť tú autobusovú stanicu, tam sa rozhodneme, ale tak prečo ne, poďme autobusom, bude zážitok. Ešte som nešiel srilanským autobusom, tu komu som išiel miliónka. Sunny. Sami. I'm going to Vadu. Vadu, where is it? I don't know. 4 kilometers and your hotel. My hotel's near. Your hotel before? Yeah. And my hotel later, yeah? Yeah. Okay. What do you do at the hotel? What is your job? I'm a travel desk. Travel desk? Oh, okay. You can give me WhatsApp. Takže už máme, že robí turistike. Robí v turistike. Jeho hotel je 4 km pred tým mojim. Tak poďme pozrieť, čo nám ukáže. Ale moje prvé pocity zatiaľ fajn, ja sa cítim dobre. Je to fakt dobrodružstvo, no. A sú usmievavejší ľudia podľa mňa tuto ako viac ako v Kolombe. A že má zákazníka z Polska. Nejakého mal, či čo. Aha, takže on býva v nejakej inej dedine a on teraz ide do roboty, no. Po obed na šichta asi, alebo čo. Alebo možno chodí, že na niekoľko dní. Potom tam býva a dohaduje tie turistom nejaké veci, výlety, skúter, že by mi vedel prenajať a tak ďalej. A toto vyzerá ako autobusová stanica, aj tá budova na druhej strane. Normálni ľudia chodia nad chodom, pravdepodobne, a my ideme cez dopravu. Wow, toto mám preliezať, kámo? To sa mi nejak nelúbi s toľkými kuframi. To sa mi nelúbi. Aspoň, že táto medzera tu je. Autobusy. Ty vole, tak toto bolo tesné. Niečo zakričal, no. A na mňa. Asi to neboli milé slova. OK. Tak ideme miestnym autobusom. Kámo, oni tu majú repráky. To je halus. Aj telku. Ale viac by som uvítal klímu. Začínam sa potiť ako zviera. Idem si od neho vypýtať ten kontakt. A tam môžete vidieť tú telku, zase je tam Ježiš Kristus vyjavený a veľa ľudí po mne pokukuje a tento vyberá peniaze cestovné. Stalo ma to 150, aj baby pozerajú. Keď som sa postavil tuto na tie ženy, tak dcera buchla do mami a že pozeraj a ukázala na mňa, na bielého muža a reprak nad mojou hlavou. Typek už vystúpil, dal som mu 1000, nech má radosť, bol veľmi šťastný. Vymenili sme si číslo, na mňa zostáva ešte 6 km týmto autobusom. Aj baba pekná celkom si prisadla, tu vedľa mňa hneď naľavo. Autobus je už úplne prázdny, ja už som asi tak do minúty do vystúpenia. Táto pekná, relatívne pekná baba tu furt sedí vedľa mňa. Brutálna diskotéka sa tu rozbehla. S Ježišom Kristom vpredu na sklep.
Náš autobus je tam predu, práve odišiel, aj by som mal ísť touto ulicou smerom hotelu. Tak skúsme sa dostať na druhú stranu. A tento človek, pozrite, aké má auto. Motor má vpredu vonku, na kolese. Jeden tuk-tuk, druhý tuk-tuk. Necháme to asi na domáceho odborníka. Ten nám ukáže, ako prejsť rušnú cestu. Toto je mašina, kámo. Wow. Bagger. Išiel tam autobus, len kým som vyťahol kameru a vpredu má rozbité sklo. Plný autobus, šofér si šoferoval a takto na okrajoch rozbité sklo, vyvalené. A takto si tu jednoducho jazdí. My už by sme mali byť veľmi blízko. Aha, tu je nejaký lokálny dom. Polonahé deti tu behajú. Ten hotel je relatívne drahý, uvidíme, koľko si vypýtajú. Na internete tu tuším vychádza okolo 90 eur. Ja vám ho ukážem. Aj so svojou mamou prišli na dovolenku. Toto dievča bose, ak si tu vykračuje. Asi ešte 5 ročné. Hello. Inak tam vzadu je more. A pozerajte tu. Čo je tu? Tu sú zase kolajnice. Čiže vyzerá to tak, že keby som prestúpil na vlak a išiel ďalej vlakom, v podstate mohol z vlaku rovno do rezortu vyskočiť. Ten rezort by mal byť týmto smerom ešte nejakých 100 metrov a napravo. Človek zastavil, že má pre mňa izbu. Hello, hello. Ide mi ukázať jeho izbu. Jaže koľko? Že 3000. Jaže vieš čo, idem si zhodiť tie tašky a ukážeš mi. Ne, poteraz, však to je 5 minút. Tak som zvedavý. Ale nemyslel som si, že pôjdeme tak ďaleko. Som si myslel, že to bude bližšie. Dúfam, že ma tam nevyhodí potom, keď mu nepoviem nie. Teda keď mu poviem nie. Alebo toto sa mi nechce ísť peši. Opica tam bola na strome. Takže takáto izba mi ponúkajú za 3000. Tu ma odviezli na takéto miesto. Ja sa potrebujem dohodnúť s tým mojim kamašom. Kokos 3000, však to je 9 eur na noc, wow. Je tam aj klíma, hello, hello. Ukazujeme si aj izbu na pláži. Ja, yeah, sunbed, you can sleep in. Yeah, okay. How much? 6,400. Air condition too, yeah? Yes. Okay. Táto je za 6,500, kam s výhľadom na more. A má to aj bazén, kúpeľňa. Yeah, yeah. Good price, yeah. But I need to talk to my friend first, you know? Okay. Ó, oh, takže tu má aj bazén. Bazén? You said bazén? Bazén. On povedal bazén. Aha, toto kámo za 6,500. Oh, very nice. Yeah. Okay, I like it. Koľko 6,500, to je koľko? 20 eur, ne? Priamo na pláži. Sú tu aj nejakí bielí, to sú asi Poliaci alebo také niečo. Tamto pri stole. Wow, a takto rovno na pláži, tu sa bude dronovať. Takže už mám minimálne takúto zábezpeku. Ale ideme pozrieť ešte, čo raz toho to ponúkne. No a pozrite, kto to je. Áno, je to Rasťo. Rasťo opäť prišiel. Čau, čau, čau. Konečne sme dorazili. Thank you, I hear your number. Thank you very much. Čau, čau. Čau, čau. Zdraví, zdraví. Tak trochu sme sa zabydleli a ja už som sa obytoval. A vybavujeme si výlet na zajtra. Človek, ktorý nám ho ponúka. Toto je jeho dom, toto sú zrejme jeho deti, ja neviem. A vyzerá, toto je jeho dom a povedal, že ideme donútra natočiť? Ešte nás pozýva na kokosový orech. Oh, hey, very good, very good. How much? No money. No money, perfect. Takto tu žijú, len slabé svetlo, kámo. Také úplne brutálne skromné podmienky, no. OK. Oh, bedroom, yeah. Takže tu majú spálňu. Kitchen. It's OK, OK. Že není čistá, hovorí. Rastia, choď mu poupratovať trošku. Je to skromné, ale sú akože vťační. Zas zajtra možno s nimi okay. Pôjdeme na výlet, takže... Living room. My wedding. Wedding? Yeah. Oh, you married, yeah? Yeah. Oh, okay, okay. Children. You have three kids? Yeah. Three baby? Yeah, okay, okay. To the... Children room. Children, detská izba. Detská izba. To je zadarmo. Tri deti spia na jeden postoji. OK, nice. A tu Rasťo býva v tomto hoteli, kde sme sa vlastne stretli. Urobíme mu zajtra dobrú tržbu, tak bude spokojný, no. Po 40 eur každý. Hej. We are doing a little mini game. We are going to speak. You speak English? English? No, English? Yeah. Yeah? You speak? No speak? You speak English, yeah? I love English. What is your name? My name is Shukun. Shukun. How old are you? I am 8. And them? How old? I don't know. You don't know how old your sister are? 11. 3 years old. 3? Yes. 3, yeah? 11. And this? And this 3, 2. 3, 2, okay.
Finn Sisters. Okay. Oh, very good, very good. Ale thank you. Ale akože není na takúto pohostinnosť, takúto lokálnu domácu, že ja som spokojný. Ok, mi donesú motorku, 10 eur na noc platím, teda na deň. Tak raz to rozumel si, že vedľa toto býva jeho brat? A iba dve deti sú jeho, akože jedna... He's, you know, his friend. Friend. His friend. Koho sa mu stará o deti? Which one is your? This one, okay. This my son. Toto je dcera, toto je syn a toto je bratová, brother yeah, kid. Yeah. A toto je najstaršia dcera, tuším. No, už som z toho zmetený. A syn dvoke, nikdy syn dvoke? A pebaude osuhaj like a man in the sky. Oh, very good, very good. Zatreska. The joker is time and I'm fine. Don't I want you to hear me? You're being crazy, must you hear me? It's a joker. Fúha, takéto predstavenie som nečakal. Very good, very good. Ja budem mať skúter a ty budeš jazdiť na koňovi, ja dobre? Ja budem na koňov. Ty chodíš tak blízko koňov? Ty sa nebojíš? Ja nekaj takhle vypadá, tak nevieš. A kam ideš, Rastio? Idem na krásne zámky. Ja som bojí. Priprav si 20 eur. Teraz ja som tu zostal sám. Tak raz ťa odišiel nevedno kam. Odo mňa to bolo na dnes všetko, bo tento vlog už je dlhý. My sa vidíme na budúce. Majte sa. Čaute. Hej. Hej. Teraz malá youtuberka. Hej. Hej.